u videa. Dneska vám chcem ukázať vily, ktoré som si kúpila. A ideme na to. Jak vidíte, som inak oblečená, čo? To je divné, ale ja sa dám do tohto môjho krásneho oblečenia. Tak, ukazovala som vám v tých ďalších videích týhle 4 vily, dobre? Ale my teraz ideme dole a ideme na tento hotel. Ten má jednu skrytú miestnosť, tak vám ho aj ukážem, ako vypadá. A ešte chcem vám povedať, že tento Game Pass je fakt super. Fakt, ale že fakt super. Musíte si ho kúpiť, proste vám hovorím, že musíte si to kúpiť. Máte tu hrozne veľa vil a skrytých miestností a je to super. Takže takto to vypadá hotel. Napíšem si sem. Daj like, daj mod. Daj like aj odber teraz. Takže ideme na to. Máme akože fakt pekný hotel, dáme si ho do biela. Ne, strandujem do rúžova. Rúžová je najlepšia. Vidíte? Je fakt pekný, tu máme nejaký obyvák. Tu máme tú rezervu. Vidíte, to je rezerva. Mám takúto knihu. Tam je výťah. Aj, dokonca je tu bazén. To je super. Potom tu máme stolík a kuchyňu. Tak, sú to 3 patrá. Prvé patro je hotel 12. Vidíte? To je modrý. Potom máme hotel 11. Ten je zase zelený. Vidíte? To sú tie hotely. Vidíte? A chcem vám ukázať jednu skrytú miestnosť. Je dobre? Takže vidíte túto miestnosť. Skúčime. Vidíte? A pozrite sa, kam nás tu prevúklo. A keď idete sem, tak vás to vráti na začiatok. A práve, že sa stalo, že ste v inom pokoji. Vidíte? Že ste proste v inom pokoji. Pozerajte, vidíte, teraz ste v červenom a teraz ste v zelenom. A to bude asi všetko. Ešte vám ukážem tretie patro. Tak. A to sú tiež pokoje, to je sivý pokoj, 15. A máme tu aj pokoj 14, ten je zase rúžový, ten sa mi najviac páči. A zase ideme sem. Ideme hop. Už sa trochu viac. Hop. A sme v modrom, proste, že sa takto ako keby prúgnete do týchto miestností. A to je všetko pre dnešok. Tak čaute.